Ahoj, dám ti otázku. Bola by si ochotná pracovať 30 hodín mesačne a 1000 eur pravidelne zarábať online? 1 hodina denne. Áno, dobre počuješ. Spravodlivý, spoľahlivý biznis, postavený na systéme, ktorý je pre ľudí veľmi zaujímavý a tento rok oslavuje 40 rokov na svetovom trhu. Áno, spolupracujem s firmou LR. Je to topka. Pozrite si môj príbeh. A teda pozor, ešte raz. Je tu možnosť, už teraz, tento mesiac, môže začať nielen zarábať, ale aj získať darčeky v LR firme v hodnote 250 eur. Prvých 10 ľudí osobne vediem k pravidelnému pasívnemu príjmu. Toto nie je pre každú ženu. Toto je pre cieľavedomú ženu. Ak si jedna z tých, čo chápu, že raz za život príde príležitosť, ktorá sa už nezopakuje, napíš mi správu ešte dnes a ja ťa budem kontaktovať osobne. Čas beží, príležitosť odchádza. Otázka je, chceš byť medzi tými, ktorí už zarábajú, alebo medzi tými, čo to len obdivujú?